Zdravím Trnavu, Torová, dík za nomináciu. Výzva prijatá. Týpek, TM Records. Poma. Jo. Na sebe tepláky, triku a flip-flop na nohách. Repráky duňa, ja v hip-hope zostávam doma. Karanténa, jasné, typek ma len asi den voľma. Nemá co na práci, si môžem tak predstavovať. Napíšem 4 rádky, potom umyjem rády. Dám náklad na beat a hned do zahrady kosí trávnik. Večer pálim trávnik, noci nespí, skúmam vesmír. Pritom píše texty, tvorím a kašlem sem chorý MC. Zdraví moje baby a dík všetkým, co stáli po mojem boku tých x roku, aj keď fakt nejsem bez chyb. Som sociálne, mediálne neaktívny, divný, ma nikto ma pozná, ví, co sem prosadil. Detský rap spravil, aj keď už sem foter. Rímovaním ma stále baví a furt pôjdem potem. Aj keď budem starý, chce sa staviť 16 žavých napísaných. Prede mnú prázdny papír, aj bez karanténa chorob. Už skoro čekaj ďalší skladby. Jo, dávajte na seba pozor. Jo, jak ďalšího nominujem. Freeza z Mijavy, Android. A Jaro Závodský. Mír.